Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás pri ďalšom našom redakčnom teste. Dnešný deň začal poriadne chladne a bojoval som aj so silným vetrom a zimou, preto aby som sa dostal sem na západ, ale stálo to za to, pretože cez deň vyšlo slniečko a ja som si užíval parádne deň v sedle parádnej novinky 2020. Tu vám hneď predstavím, mám ju tu za sebou, je to nová Suzuki V-Strom 1050 a to vo verzii XT. Nový V-Strom bol pomerne pekným prekvapením jesennej výstavy v Miláne. Napriek tomu, že sa už pár rokov špekulovalo o tom, že by Suzuki mohla prísť s motorkou, ktorá sa dizajnovo bude podobať na ich legendárny stroj, ktorý jazdil rally Paris-Dakar, teda Suzuki DR Big 800 alebo 750, tak sme si neboli celkom istí. Pre rok 2020 to Suzuki vybalila a nového V-Stroma ušila do tohto nového šatu, ktorý je evidentne inšpirovaný Bigom. Ten hlavný dizajnový prvok je tento mohutný veľký zobák, ktorý sa kedysi dávno jasne práve na tom modele DR Big objavil. Dopredu teda prišlo aj takéto hranaté svetlo, veľmi podobné tomu, ktoré sa našlo minulý rok v Suzuki Katane, takže naozaj zaujímavá záležitosť. Inak motorka bola kompletne celá prekopaná, vrátane motora, vrátane všetkých možných ďalších prvkov a hlavne elektroniky. Tak samozrejme musím začať motorom. Ešte teraz si veľmi jasne spomínam, ako som robil test na predchodcu a vtedy som spomínal, že tento motor je veľmi dobre spravený, vynikajúci, dnes už vymierajúce motory, tak povediac 90-stupňové V-čko, krásne. Suzuki ho nenechala umrieť, čo je super. Dneska má ten motor 1037 kubíkov, plná Euro 5, má elektronicky ovládané škrtiace klapky, takže ride-by-wire systém. Má 107,5 konia a 100 Nm, čo sú krásne hodnoty, veľmi dobré pre zábavnú, športovú, ale aj turistickú jazdu. Samozrejme, nielen o motore to všetko je, dôležitý je aj podvozok. Suzuki dala V-Stromu plne nastaviteľný podvozok, ako vpredu, tak aj vzadu. Je tu aj ľahko nastaviteľné predpätie, 160 mm zdvihy, taký zdravý priemer medzi cestou a terénom. Vpredu 19, vzadu 17. Výška sedla je 850 mm, takže dostupné pre všetkých bežných jazdcov. Objem nádrže je 20 litrov, takže to bude aj na slušný dojazd cez 300 km na jedno natankovanie. No a celok plne natankovaný V-Strom v základnej verzii váži 236 a verzia XT, ktorá je vybavená všetkými spomínanými doplnkami, plne pripravená motorka na turistiku, teda okrem batožiny, má 247 kg. Dnes samozrejme na motorkách je veľmi dôležitá aj elektronická výbava. Tu sa V-Strom dostal tiež veľkého updateu. Spomínal som už ten motor, ktorý teda je riadený elektronicky. Suzuki V-Strom má teda samozrejme voliteľné palivové mapy označené ABC. Ačko najostrejšia s najostrejšou reakciou na plynovú rukoveď a Cčko taká, povedal by som, že do dažďa vhodná. Samozrejme nechýba trakčná kontrola. Toto všetko, čo som spomínal, je aj v základnej teda verzii, v štandardnej. A teraz verzia XT prináša ďalšie elektronické asistenčné systémy vďaka IMU jednotke 6 osej od firmy Bosch, ktorá prináša vlastne náklonovo citlivú elektroniku. Samozrejme je to náklonovo citlivé ABS-ko a trakčná kontrola, ale Suzuki má aj pár svojich vylepšení. To znamená, že tieto systémy reagujú aj na to, že či motorka ide hore kopcom alebo dole kopcom. Takže má detektor, má systém, ktorý je závislý od sklonu motorky a rovnako aj od miery zaťaženia. Dokáže zistiť, že či na motorke sedia dvaja jazdci, prípadne batožina a upraviť teda brzdový systém náležite. Je tu aj systém asistent rozbehu do kopca. Ku tej elektronike ešte spomeniem samozrejme tempomat, ktorý chýbal. Inak ovládanie je veľmi jednoduché a to pomocou takéhoto ovládača na ľavej rukoveti. Pomocou v podstate troch tlačítok sa dá veľmi jednoducho a veľmi intuitívne nastavovať všetko potrebné. Keď som spomínal tú prístrojovku, nejedná sa to o plne farebný TFT display, ale je to takáto na čiernom podklade bielo svietiaca prístrojovka. Má množstvo dobrých informácií, niektoré sú menšími písmenami síce, ale nemal som problém s čitateľnosťou. Aj na priamom slnku veľmi dobre čitateľná, veľmi prehľadná a ako som spomínal, dobre sa ovláda. Keď som spomínal verziu XT, tak vám poviem aj
rôzne tie doplnky, ktoré sú už v sérii v tejto verzii. Je to hliníkový kryt spodku motora a tieto padacie rámy, ktoré vyzerajú vyslovene robustne. Sú to LED smerovky, krytý rúčok, nastaviteľné plexy bez náradia, sedadlo, ktoré je delené, nastaviteľné, dvihnutelné pre vodiča o 20 mm. Je to ešte aj hlavný stojan, ktorý je v sériovej výbave, čo je veľmi praktické. A pod sedadlom spomínaná 12-voltová zásuvka. Na sériový stav si myslím, že veľmi príjemné, veľmi pekné prevedenie a veľmi dobrý zvuk. Ten zvuk je oveľa lepší ešte za jazdy pri takých tých rýchlostiach, keď tam máte okolo 4-5 tisíc otáčok. Veľmi pekný dunivý zvuk ide z výfuku po otočení plynovej rukovete. Taký by som povedal, že veľmi návykový. Pokiaľ ide o turistiku, samozrejme na toto inžinieri mysleli. Vestrom je na to pripravený veľmi dobre. V prvom rade pohodlným sedadlom, vzadu je integrovaný robustný nosič. Tu je príprava na originálne kufre, ktoré sa dajú pekne namontovať bez rámov. Takže taká klasika, na ktorú sme zvyknutí. Máme tu kryté rukoveti, tie sú také skôr samozrejme myslené pred vplyvmi toho počasia. Predné plexy sa dá výškovo nastaviť, je to vymyslené tak zaujímavo, že tá nastavovacia páčka je tu na spredu, takže veľmi ťažko sa to bude robiť za jazdy, ale je tu viacero polvoch, ktorých sa to dá vlastne zaertovať takýmto spôsobom. V tej najvyššej polohe nemám, čo sa týka aerodynamiky a funkčnosti toho plexy, nejaké výčitky. Jednoducho funguje to dobre, len je škoda, že viac menej sa to nedá nastaviť od jazdca. Mám radšej tie jednoduchšie systémy, kedy to urobím aj za jazdy a jednou rukou a bez akéhokoľvek povolovania nejakých aretačných páčok a podobne. No a teraz už poďme priamo na dojmy teda z jazdy. Napriek tomu, že tie čísla, tie papierové, v prípade XT-čka 247 kg s plnou nádržou vyzerajú nejako hodne vysoké, môžem povedať, že Vestrom je na pocit a na manipuláciu aj na mieste veľmi, veľmi ľahký, veľmi, veľmi dobre sa s tým manipuluje. Je to spravené nejako tak, že to klame telom, by som povedal. Nie je to nejako výrazne tieto kila cítiť. Mám dojem jednoducho z tej motorky, že je oveľa ľahšia. Veľmi podobný dojem som mal aj z motora, pretože keď som na Vestroma vysadol, tak som si neštudoval hneď dopredu tie parametre, nezvyknem to robiť. A jednoducho mal som pocit oveľa výkonnejšieho motora, ako potom, keď som si prečítal tých 107 koní a 100 Nm. Na diaľnici, keď som bol šestka zaradená, tie diaľničné rýchlosti sú tam hneď a bez problémov nejaké obiehanie toho kamióna aj vo vyšších rýchlostiach. Veľmi pružne, veľmi dobre ten motor reaguje, veľmi svižne. Naozaj odhadoval by som tomu kľudne aj 120-125 koní. To bol taký môj odhad, ktorý nie celkom korešponduje s tým. Na druhej strane je to pochvala pre konštruktérov, že dokázali urobiť taký dobrý prejav toho motora. Skúšal som aj tie tri palivové mapy štandardne. Skončil som na Ačku, na tej najsilnejšej, najostrejšej. Možno na takú kochačkovú jazdu s priateľkou na dovolenku je lepšie to Bčko. Trakčná kontrola, ABS-ko, brzdy. Brzdy sú radiálne štvorpiestiky, fungovali veľmi dobre. Tam sa nedá dneska kritizovať už absolútne nič. Tá trakčná kontrola samozrejme intervenuje do toho, ako náhle som vyšiel trošičku do nejakého terénu, čo som si samozrejme nemohol nechať ujsť, tak zasahovala do toho dosť. Skúsil som všetky tri režimy, alebo všetkých. Tá intervencia je veľká. Pre mňa osobne tradične najlepšia trakčná kontrola je žiadna. Ako náhle som ju vypol, tak sa s Vestromom dalo veľmi, veľmi dobre pojazdiť. Po takých tých šotolinách a poľných cestičkách, ja to mám rád. Postoj v stupačkách, ihneď, veľmi dobrý. Motorka tuná je veľmi štíhla. Riaditka sú podľa mňa vo správnej výške. Plexi som si dal do dolnej polohy, tak mi ani neprekážalo. A veľmi dobre sa Vestrom ovláda aj v tom našom teréne. Jazdil som pomerne svižne. Tie šotoliny pri takej ostrejšej jazde by to chcelo ten podvozok trošičku pritvrdiť tak, ako je nastavený. Niečo totiž to klepalo, buď to bol doraz odzadu, alebo mohol to byť aj hlavný stojan, aj keď tu má takéto gumy dorazové.
Na to, ako je Westrom zameraný, si myslím, že tie jeho offroadové schopnosti sú veľmi dobré. A veľmi dobre je ergonomicky navrhnutý, čo sa týka tej jazdy v stupačkách. V tom teréne vynikajúce budú určite padáky pre nejedného majiteľa. V tejto verzii tu sú aj takto vysunuté do boku, tak si myslím, že veľmi dobre ochránia aj tieto plasty. V tom teréne bude trošku limitujúcim faktorom to, že tu dole sú vedené výfuky pod motorom a ten kryt, ktorý tu je, ich jednoducho neochráni. Takže tá svetlá výška je jednoducho nižšia a bude na to treba dať pozor. Nikto si ale asi Westroma nebude kupovať na to, aby vyslovene s ním offroadoval. Keď sa vrátim na cestu, vynikajúca, veľmi zábavná motorka. Tento výkon mi bohate dostačuje tie rýchlosti. Diaľničné sú tam, vravím, že okamžite, čiže pokiaľ ste na okreskách, tak sa vozíte veľmi, veľmi svižne a veľmi, veľmi rýchlo. Podvozok je tak dobre nastavený. Je nastavený tak, že je komfortný, je pohodlný aj na nejaké rozbitejšej ceste, všetko to zvláda a pri ostrejšej športovej jazde bez problémov stíha tomu motoru. Ako som spomínal, dojem môj bol oveľa výkonnejšej motorky, za čo, čím si ma Westrom vyslovene získal. Ten prejav celej tej motorky je jednoducho veľmi, veľmi zábavný. Hovoril som to aj v minulosti pri poslednom teste, že Westrom bola taká šedá myška, pretože ten predchádzajúci dizajn nebol možno nič moc a stál tak trošku v tieni tých ostatných konkurentov. Dneska dostal Westrom všetko to, čo ľudia požadujú a potrebujú. Dostal tú náklonovú elektroniku a pokročilé elektronické systémy, ktorými sa dotiahol absolútne na celú svoju konkurenciu. Ja si myslím a kľudne by som s Westromom ho porovnal teda aj s napríklad s GS-om alebo s takýmito motorkami, aj keď oni majú potom už vyšší výkon, niektoré až 150 koní. Ja si myslím, že na cestách bude Westrom s nimi v pohode stíhať a je podobný aj zameraním, čo sa týka pneumatik, zdvihu a tak ďalej. Pre mňa osobne veľká škoda v prípade Suzuki, že Westrom v prevedení XT takýto krásny s týmto dizajnom, s týmto rally inšpirovaným dizajnom nespravili v štýle väčšie zdvihy, 21 vpredu, 18 vzadu, aby to bola naozaj taká replika pôvodného DR Biga a vlastne mali by automaticky hneď konkurenciu ku Afrike, ku 790, ku 850 GS-u a myslím si, že by to bol veľmi silný konkurent. Celý ten balík, totižto motor, elektronika, výbava je na veľmi dobrej úrovni a chýba tam len ten podvozok vyslovene pre offroadovo zameraného jazdca. Takže toto je pre mňa také možno trošku sklamanie. Tá verzia XT je vlastne plnšia vo výbave, inak zameraním ostáva rovnako ako štandardná verzia. Tak možno by tu bol priestor a verím, že sa niekedy v budúcnosti dočkáme aj motorky, ktorá bude k tomu Bigu ešte bližšie tým podvozkom a tým tou ochranou motora, povedzme, vyššími zdvihmi, tým offroadovým zameraním. To je niečo, čo by moje endurácké XL endurácké srdce privítalo. Ako to teda uzavrieť? Nový Westrom podľa mňa zabil úplne celkovým tým dizajnom. Z tohto dizajnu jednoducho cítiť ten duch toho DR Biga. Je dobré, že sa využíva táto legenda, táto legendárna motorka. Verím, že vďaka tomu nový Westrom veľký vlastne vyskočí z tieňa svojho predchodcu. Predchodca bol vynikajúca motorka, vždycky som to vravel, ale nejako ostávala v tieni tých väčších alebo populárnejších kolegov. Nový Westrom zakontroval teraz veľmi dobrým vydareným dizajnom, ktorý si myslím, že sa bude mnohým ľuďom páčiť a preto sa po ňom obzrú. K tomu pridal podľa mňa veľmi dobrý a zábavný motor. Dobré brzdy a skvelý, plne nastaviteľný podvozok, bezdušové kolesa a to nastavenie, ktoré je najviac žiadané, treba povedať. Sice ja som blázon a veľmi rád jazdím v teréne, ale väčšina ľudí na cestovných endurách má to oveľa, oveľa viacej orientované na cestu, takže v tomto smere ten Westrom robí to, viac menej, čo aj väčšina konkurencie. A k tomu vlastne dnes toľko potrebná všetka tá elektronika a tie asistenčné systémy na tej najmodernejšej úrovni. To je teda nový Westrom, vynikajúca, dobre ovládateľná, športová, zábavná motorka so skvelým dizajnom. No a samozrejme veľmi rád by som poďakoval aj slovenskému importérovi značky Suzuki za to, že ma kontaktovali a ponúkli mi test tejto motorky a samozrejme aj firme Bikers Centrum z Trnavy, odkiaľ som si motorku prevzal a vyzdvihol.
Samozrejme, ako vždy, ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá a naše testy, že sledujete Motorride.sk a že sledujete náš YouTube-ový kanál. Ak nemáte doteraz zaškrtnutý odber, tak to rýchlo napravte, aby vám žiadne video neušlo. Tak vás zdravím zo západného Slovenska a teším sa pri ďalších videách. Majte sa pekne. Čauko.